Pokračujeme v natáčaní, ospravedlňujem sa, že som to vypol, prvý polčas sa skončil a ideme na to. Lebo ako mi sa preobratila kamera, tak sa mi zrušilo. Takže ty kokos, čo bol. A hen teraz. Sexy lady, go, go, go. Oh, sexy lady, go, go, go. Super late. Pozor, spadneš, kamu. Nespadol. Vrátime naspäť, veď som slabý, dáme brankárovi, nášmu nechytaj to do... Ty kokos, to čo urobil? Ty kokos, chlapci, to... Spravedlňujem sa za túto debilinu teraz, čo som spravil momentálne. A ideme, chlapci, moje chlapci. Pozrite, aký je to frajer. Ahopa, aropa, adlopa, a kto to tam je? Šebil. Som mu to chcel tam drbnúť. Len mi to nejak nevyšlo. No to... Tu máš červenú mu daj. No prečo žltú? Zaslúžil si aj červenú, nie? Že urobil takú dobrú vec. Nie? Áno. A super, chlapci. Super. Vám super. Super. Veď aj obranca musí dostať takedy červenú, nie? Musí. Aj žltú, aj ružovú, aj fialovú. Aj všelijakú. Hej, jaká petička, chlapec. Jakú dal petičku? To sa nesmie. To sa nesmie. Dobre, ideme, tu sme vyhrali, ideme tu. Budeme títo tu kráľovia futbalu, nebodaj. Oh yeah. Ideme na to. Týmto dám takéto dresy a týmto nechám také. Dobre, už môžeme. A ideme. Máme pekné dresy, fešné dresy. Fešné. Ejha, uha, ejhi, teraz mi dal. Teraz ma udrbal ako takýho debíla. A hop čip, hoppa a čip hoppy. Ejha, prihraj. To nebol faul, chlapci, to nebol faul. A pozri to, Mafus SK. Presne, veríme ti.
veríme ti, fakt ti veríme. Ale teraz oni sa dostávajú do veľkej šance a skorovali. A ideme. Hopa. Ejha. Teraz ideme my, nejdeme my. Budem plakať. Veď my sme mali. Super, si dobrý, že si to chytil, si frajer, si môj človek. A pozor na neho teraz. A ideš, Hoffman, poď. Poď. Ideme do šance. Ideme do šance a skorujeme. Vyhrali sme. Ale nie, 1-0, chlapci, dievčatá, dámy, pania. Ej, uka, ideme my, nejdeme plakať. Ale nerobím si srandu, co chlapne, ideme. Dobre, super, ideme. Nejdeme do rity tam. Ejha, pozor, ešte nám dajú gól, hej, veď mu prihraj ty Patrovič. Dril Patrovič. A ideš. A znova. Gól! Áno. Sme páni. Sme ženy. Áno, je to tam. A čo to? Tomi Popovič. A čo to? Ideme znova. Čo to? Ej. A gól! Jo. A jdeš. Ha. Super. Je to gól. Ejha. Nevadí. Ráda. Pozor na nich, jdu oni. Nejdu. Teraz jdeme my, chlapci. Pozor na nás. A pozor. Skorujeme. Neskorujeme. Nevadí, neskorovali sme, ale vyhrali sme. Čo je super. Dobre, takže ak sa vám videjko páčilo, zanechajte like a na budúce pôjdeme s FC Bayern. No a ak sa vám videjko nepáčilo, dajte dislike, čo už s vami. A lajkujte, odoberujte, komentujte a ja sa s vami lúčim a čus.